mladomanželia, milí svadobní rodičia, vážení svadobní hostia. Včera tu Andrej náš bol ešte s mladencami a Ellen už len s devami. Ale od dneska, Andrej, už musíš v jednej posteli spávať a k jednej žienke každý večer líhať. Čo sa už dá robiť. Ale Andrej môj, v tejto chvíli prvá prosba moja. Váž si svojich svokrovcov, Elenkyných rodičov, čo ti túto ženu dobrú vychovali, aj do tvojich svedomitých rúk verím, že dali. Tebe, nevesta moja, druhá prosba je. Chráň si svadobnú mať, tam dobre sedí, čo ti syna vychovala, manžela dobrého dala. Nuž jej rady počúvaj a v láske s ňou nažívaj. Nuž a čo v tejto chvíli asi máme povedať? Len aby ste v láske a svornosti verne spolu žili. A všetko to krásne, čo sme tu prežili, aj v srdci svojom nosí. Aby láska vaša a cesta manželská dlho trvala. A ak tak nemá byť, ak sa tak nemá stať, to nech sa ukáže, ak sa tento pátanier, čo spadne na zem, a niekto dokopy zviaže. Ak sa nezviaže, musíte stretnúť. Už Andrejko môj, čo ti už zostáva? Doteraz si držal žienku, teraz drž len metričku. A ty ukáž, Elenka, aká si šikovná žienka a pozmetaj tie čriepky rýchlo do kopy. To vám dostane, toľko budete mať detí. Svadobná mať aj nevestie. Že vraj bude dobrá svadobná mať, hneď ju aj tašku jej prichystala. Už Ellen, pozri, čo ti dala. Pre dobrá, dobrá. No určite musí byť dobrá. Ja si ti môžem zaťať, je? To sú tie deti, vieš. Nevestička, ty nedokáže. Ale už mám ríšu za šatami, nemôžem mať aj to bočné. Nie? Čo ešte tu je? Ešte to. Toto druhá svadobná ma ti posiela. Aj to je druhá to istvo. Tož Andrej môj nevyberala si. Ešte tu dáme sviečka, môžeš stáť. Ďakujem. V tejto chvíli vás vítam v tomto našom zhromaždení. Dosadnite na stôl, aby sme mohli začať aj k svadobnému stolovaniu. Nech sa páči. Už sme za prachom. Ale kto koho? Ešte sa dá. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Bože, za Tvoju lásku Ti ďakujeme, ale aj za tú Tvoju lásku prosíme, aby ona nikdy nechýbala v živote týchto mladých ľudí. Prosíme, žehnaj ich ceste, žehnaj ich žitiu. Žehnaj tých, ktorí ich do tohto sveta priviedli i na túto cestu vyhotovili. Už prosíme, požehnaj aj stvo tento, Pane, pokrmy pred nás dané, pomôž nám ich mierne požívať a na slovo sveté i v živote našom pamätať. Amen. A tak pozdvihnime svoju pravicu a pripíme na šťastie a zdravie týchto mladých ľudí. Živia, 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 mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živia, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živia, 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 živia. Na šťastie.
chudák, nesiem vajce ako kvát. Jedno predám, jedno zjem, kohutovi nepoviem. Nuž, táto sliepka vraj bola, čo je v tomto, myslím, hrnci už uvarená, bola masná, ale veľmi bola roztopašná. Susedovi ku Turkotovi jahody vytrhala a dozorkyni do šalátu podievala. Ale pani kuchárky ju chytili, s nej polievočku dobrú uvarili. A tu na tento svadobný stôl ju aj pripravili. Ale vy, milí manželia, aby ste ukázali, že viete nielen to krásne pred oltárom áno povedať, ale ako viete aj v živote spolupracovať. Už je ťažké, páni vás, dajte, dať mladým držať, aby vedeli, že čo to je. A preto, aby ste si túto polievočku na jeden tanier nabrali a sa jeden druhého v dobrom chovali. Nož, a ak vám bude, milí mladí, dlhá chvíľa, zoberte jeden inštrument, zacengajte a mladí nech vám ukážu, ako to pred tým oltárom skúšali a nech sa pekne poboskajú. Takže, či to funguje, my to vyskúšajme. Andrej môj. Vraj málo. Tak. Ak by to málo, keď budem dával recepty, budete poskávať a mama, bude treba viacej nabierať, aj budete poskávať. To už je problém.